Zdravíčko, dámy a páni. Vítam vás všetkých späť, opäť na mojom kanáli, no a vítam vás u ďalšom pokračovaní tejto hry zvanej Alenka Vianočná príhoda. No a dnes nás čaká už v poradí 7. diel tejto série, no a opäť raz nás čakajú dva úrovne, no a dneska sa pozrieme na Santové sane, tak máte sa určite na čo tešiť a verím, že si dnešný diel nenecháte ujsť. Tak ja si myslím, že není treba ďalej obkecávať a môžeme ísť rovno na to. Poďme hrať. Víla, stratili sme darčeky. Je tu veľká tma, že nič nevidím. Použij kúzelnú húlku, aby si ako baterku alebo svetlo. No a našou úlohou je pozbierať všetky hračky. Tak poďme na to. Takže 30 darčekov sa postrácalo po tejto obrovskej tme, kde skoro nič ani ja nevidím, takže... Takže toto je vôbec prvýkrát v celej histórii tejto hry Alenka, kde vlastne máte úroveň, kde musíte hľadať doslova v úplnej tme. Takže, že iba s pomocou baterky v podstate. Takže, ale táto úroveň je našťastie veľmi lahúčka, už máme 23 hračiek z 30, takže úplná pohodička, ide nám to pekne rýchlo. O, aj šišky tu sú, okej. A už vidím aj poslednú hračku, ale ešte chcem skúsiť nájsť zlaté šišky, nech máme ďalšiu nápovedu naviac. Druhá, super. Super. Paráda. Takže úroveň dokončená, taká špeciálna úroveň s baterkou, ale dali sme ju, super. No a môžeme ísť rovno ďalej. No a čaká nás druhá a v zápätí posledná úroveň dnešného dielu. Tak poďme na to. V poriadku, Santa, môžeme vyraziť. Ako môžeme byť pripravení bez kúziel? Ako môžeme vzlietnúť? Alenka, potrebujeme veľa kúzelných hviezdičiek. Ale na oblohe je veľa hviezdičiek, ktoré sú kúzelné. To je veľmi jednoduché, stačí sa len pozrieť na tie, ktoré sa usmejú. Nájdi všetky usmievajúce sa hviezdičky. Ako naša ďalšia úloha, tak poďme na to. Takže podobne ako sme mali tie svetlušky v Alenke 2, tak teraz sa nám budú usmievať hviezdičky. Celkovo 20 ich máme získať. Tak poďme na to. Tak, zostávajú nám posledné dva hviezdičky, ktoré by sme ešte mali nájsť. A už iba posledná. Yes, super. Tak, paráda, našli sme to. Super. No a ďalšia úroveň za nami. A čaká nás opäť po dlhšej dobe ďalšia minihra. No a máme tu zostaviť súhvezdie Santa Clausa. V Santových saniach samozrejme. Tak poďme na to.
Ak si ešte pamätáte, tak podobnú minihru sme mali v hre Encyklopédia Kúziel 2. Pardon, Encyklopédia Kúziel prvý príbeh, ak si ešte pamätáte. Takže presne rovnakú minihru sme mali, ale tam sme mali dohromady zostaviť 3 súhvezdia v jednej minihre. Tu nám našťastie stačí zostaviť len jedno súhvezdia, to práve toho Santa Clausa. Takže aspoň toto je rozdiel oproti Encyklopédii Kúziel.